A čaute ľudia, dneska čo video na hru Minecraft Edition a práve som sa pripojil na iný server, takže musím sa odpojiť a pripojiť. Budem pokračovať v tomto serveri, čo som minule stával, bude to ten dom a ja som si ho minule ešte zväčšil, už jak som ešte mimo kamery som si ho zväčšil, takže bude už taký väčší. A je to ten istý dom, som tak predložil tie steny a no, toto tu som všetko predložil, toto tu nebolo, bolo to iba toto potaďal tu. Tak toto bolo potaďal, takže tak. Máme treba jedno drevo, nemáme jedno drevo, máme asi jedno drevo v krabici sa mi zdá, bo my mali tam plno drevo, takže tač. Vidím, že je noc, máme len jednu vlnu, to nič a tam som videl, sa mi zdá, že to bola ovca tam. Či to nie? Nie, to nebolo tam ovca, dobre, počkajte, tam si väčší, ja ho vidím. Tak to je ono. Dneska si asi pôjdeme urobiť detaily, sklo, ak som minul dokončila som to, že mám už to vypálené, či nemám? Nemám, asi uhlie mám tu, dobre. A piesok. 10, dobre, zoberiem 10 uhlia. Tak, tu dám polovičku. Pardon. Tak. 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 Jak to, že mám 10 uhlia a mi dalo... Aha, už mi dalo vypálené. Dobre. Že už ho páli. OK. Takže my si tu vykraftíme nejaké tie veci. Ale neviem, aké. Máme, znovu toto. Takže. Tu som rozmyslel, že tu zrobím taký vchodový dvere. Výborne aj dvere rovno, takže tu dáme tak a tu dáme dvere. Výborne, ne? Tak to je ono. Dobre, toto je krabice, tu by som zboral, dal by som ich tam niekde do kuchyne, akože tam bude kuchyňa už. A urobíme i poschodie a na poschodiu bude spálňa a také blbosti, dobre. Takže, skôr sa nám páli. Krabice by som rozmyslel, že by som ich dal tu pred toto. Tak, tak, tak. Ešte jednu krabicu by som chcel. Výborne. Tak, toto tam dáme, toto... Nie, toto dáme do druhej krabici. Výborne, nám to tak pôjde. Kocky budú tu, i uhlie, styky, ne? Aj toto, blbosti. A tu pôjdu meče, krampače, lopaty, sekery, motiky, a torče a aj ostatné vecičky. Ja sa zoberiem toto. Tak. To je ono. A tu by som rozmýšľal, že by som zrobil... Aha, tu mám kocky, dobre, raz, dva, tri. Neviem, koľko mi treba na to dvierka. Maličké. To mi treba 6. Dobre, to ja idem tu teraz. A si počkám, keď bude deň. Pôjdem nakúpať drevo. A tak budeme mohli asi pokračovať. Tak, dobre, ja sa nebojím, rýchlo si tu niečo skopnem. A bude to ono. Tak, hop. Obidite nejaké video na Clash of Clans, mi to povedzte, ja natočím nejaké video z Clash of Clans. A nepovedzte, ale napíšte mi to a ja natočím nejaké video z Clash of Clans, alebo z Shadowfig mi napíšte, alebo ešte niečo chcete. Bubble nenatočím už, lebo to je blbosť, úplná blbosť, som to ani nemal natáčať. Takže to ani nebudem natáčať, takže tak to bude lepšie. Tak. Počkať, aké teraz? No, ak mi to pekne vychádza, tak to bude pekne.
Tak, ešte jedno. Tak, tak. Pekne, krasotinka. Pozatváram. Tak, tak. To bude moja kuchynka, menšia kuchynka. Ale rozmýšľal som, že dám aj tu hore niečo. Ale čo by som tam dal? Už viem. Máme ešte drevo nejaké, máme. Tak. Tak, a teraz tu by sme dali akože aké polička. Počkajte, niečo oskúšame. Toto keby som dal tu z hory. Asi mi to nedalo, lebo on to treba toto také. Jedno asi trebalo tak. Ani tak mi to nedá. Tak, dobre, to nič. Ale robím to tak, že by to akože keby to drží. Takže. Tak, už je deň. Dobre, je deň. Poďme si nejaké to drevo nakopať a pohľadať nejaké to ovce a počkám, kým sa celé všetko vypáli. Tak, ja si pôjdem na drevo, takže tam a tu už vidím ovcu. Takže si ju niekde zamrdáme. Zamrdolíme, kde si, tu si. Tak, poď sem ovečka. Dobre. Keď som bola maláčika, som neznala, teraz som veľká, čikám do veľká, kurde, fixando. Popikle. No to ma vôbec nevidno, lebo je taký čierny, jak čierna chmara. Jak čierna ovečka. Ovečky, ovečky. Baranovca. Baran koza. Tak, máš pekný dom. Je prehľadný ako riť. Počkajte, myslím, že by sme mohli dať aj celé dreva. Celé, celé. Takže, koľko máme toho? 45? Výborne. Dáme kocky celé, lebo je to krajšie a výhodnejšie. Čakaj, ono, ale lepšie sa cez nich pozerá. Pozrite sa. Lepšie. Tak, to bude ono. Tu dáme jedno skličko. Tu dáme skličko. Výborne. A tu by som dal dozadu drevo. Tak, tu bude vzadu drevo. Skryjeme sa. Dobre, ja si myslím, že to je dosť pekný na to, aby sme ho mali taký peknúčky. A teraz robíme poschodie. Robíme druhé poschodie na vrch a robíme schody. A to bude všetko z tohoto dielu. A máme to za sebou. Budem dať videa až potom, keď budem mať tam viac zobrazení a viac lajkov možno. Ale keď bude tam viac zobrazení, budú častejšie videá budem dávať. A keď tam bude málo videní, tak ne. Videjka nebudú. Tak by som dal, tak schody. Nie, tak trošičku dozadu ešte. Tak by som ich dal až tu. Tak, a ešte tu o jednu vyššie. Počkať. Také dám. Tak. Výborne. Takže. Toto ide hed. A
pomáhať. Toto tu zarovnáme. Počkať. Ja by som to dal až tak hore, aby som tam mohol chodiť do toho spodu. Do tej spodnice. Tak to by bolo ono. A máme tretiu ovečku, robíme postielku a máme čo? Ideš tu. Poď. Dobre. Uvidím. Hej. Dobre. Tak sorry ľudia, toto video dokončím na budúce, lebo teraz neviem čo protestujú proti tomu. Tak sorry, že ho nedokončím. Takže ak sa bude video aspoň niečo páči, nemusíte dávať teraz like, lebo toto video nie je dokončené, takže ani odbery, ani komentáře, ani nič nedávajte k tomuto. Ja dokončím ho na budúce, ak sa bude video páčiť, tak potom až dajte lajky a odbery, keď budem ho mať celé dokončené. A zatiaľ sa majte sa.